Proglas blaženého učiteľa nášho Konštantína filozofa slovo. Evaníliu svetému som pred slovom. Ako nám dávno sľubovali proroci, prichádza Kristus zhromažďovať národy, pretože svieti svetlom svetu celému. To v našom 7. tisícročí stalo sa. Bo slepým oni sľúbili, že uvidia, a hluchí aj hľa slovo písma počujú, lebo je poznať Boha totiž potrebné. A preto čujte toto slovení. Dar tento drahý vám Boh z lásky daroval. Dar Boží darom spravodlivej čiastky je. Dar dušiam vašim, čo sa nikdy neskazí, dušiam tých ľudí, ktorí vďačne príjmu ho. Matúš i Marek s ním a s Lukášom i Ján národy všetky takto učia hovoriac. Všetci, čo chcete svoje duše krásnymi uzrieť a všetci po radosti túžiaci temno hriechu navždy zapodiť i sveta tohto hnilo by sa pozbaviť, i rajský život pre seba zas objaviť, i horiacemu ohňu navždy uniknúť, počujte, čo vám vlastný rozum hovorí. Počujte všetci, celý národ slovenský. Počujte slovo od Boha vám zoslané, slovo, čo hladné ľudské duše nakrmi, slovo, čo aj srdce vaše posilní, slovo, čo Boha poznávať vás pripraví. Tak ako radosť nezasvitne bez svetla, by oko celý Boží svet v ňom uzrelo, bo všetko nie je krásne, ani zreteľné, tak ani duša, žiadna duša bez písmen vedomia nemá o tom Božom zákone, zákone knižnom, o zákone duchovnom, zákone, cezeň Boží raj sa zjavuje. Bo ktorý sluch, čo hrozný rachot hromový neočuje, stáť bude v bázni pred Pánom. Bo aký čuch, čo vôňu kveta nevníma, akože môže zázrak Boží pochopiť? Bo také ústa, ktoré sladkosť necítia, človeka činia, ako by bol z kameňa. A ešte väčšmi od človeka z kameňa je mŕtva duša, každá duša bez písmen. Nože, my, bratia, sme to všetko zvážili. Znamenitú vám radu teraz povieme, ktorá vás všetkých ľudí pozbaví života zvieracieho, života smilného, aby ste s mysľou, s nerozumným rozumom, keď počujete slovo v cudzom jazyku, nečuj v ňom znieť iba zvon medený. Bo svätý Pavol, učiteľ nám hovorí, keď najprv k Bohu svojou prosbu prednesie, chcem radšej iba pätoro slov povedať rozumom prostých, chcem tých pár slov vyrieknuť, aby aj bratia všetko rozumeli, než nezrozumiteľných slov tisíce riecť. Pretože človek ten, čo nerozumie sám, čo nedoloží podobenstva múdreho, ako by mohol pravú reč nám povedať. Pretože ako zhruba visí nad telom všehubiaca a nad hnis väčšmi hnijúca, keď telo nemá patričnému pokrmu, práve tak isto každá duša upadá v žití, keď žije bez Božieho života, keď nepočuje nikde slova Božieho. Iné však ešte podobenstvo premúdre, povedzme ľudia, ľúbiaci sa vo spolok, túžiaci Božím rastom rásť už odteraz. Bo kto by túto prostú pravdu nevedel, tak ako seme, ktoré padlo na nivu,
tak isto každé ľudské srdce na zemi dásť Božích písem potrebuje pre seba, aby plod Boží vzrástol v ňom čo najväčší.